Myslíš, že sám vlastníš tvoj život, ale tvoj život nie je tvoj život. Ježiš vlastní tvoj život. A či sa ti to páči, alebo nie. Ale jedna vec je istá, že dnes, keď otvoríš svoje srdce, môžeš byť spasený. Môžeš byť spasený. Toto chce môj Pán. Vieš, evanjelium je moc na to, aby si mohol byť spasený. Takže už nie je čas sa hrať. Praha! Vôbec nezáleží, koľko zlých vecí si urobil. Ježiš je tu dnes pre teba. Ale tu ide o to, že ty potrebuješ Ježiša. Ty potrebuješ Ježiša. A môžeš byť akýkoľvek človek, buď bohatý alebo chudobný, buď slávny alebo normálny. Jedno ti chcem povedať. Každý človek potrebuje Ježiša Krista. Každý človek, lebo bez neho tvoj život hynie. Bez neho tvoj život nemá miesto nikde. Tu